Naše hodnoty v Alite, ktoré zdieľame a ktoré definujú našu firemnú kultúru, sa dajú zhrnúť do 5 základných bodov. Prvá je poctivosť, to znamená, že veríme, že najlepšia odmena je dobrá referencia od zákazníka. A trváme na tom, že skutočná pridaná hodnota pre klienta bola viac ako nejaký jednoduchý, rýchly profit. A tie vzťahy, ktoré s nimi máme, trvajú nie týždne či mesiace, ale roky. Druhá hodnota je kvalita. Nemáme radi drevorúbacké riešenia, oveľa radšej budujeme protipožiarnú ochranu, ako len hasíme požiare. Nepodliezame na šľadku a vždy vysvetľujeme, prečo je dôležité robiť správne veci správnym spôsobom. Tretím bodom je príjemná komunikácia, respektíve úprimnosť. Tam vždy sa snažíme čo najlepšie pochopiť, aký reálny problém klient má, čo sa naozaj snaží vyriešiť. A rozprávame ako ľudia, nie ako ajťaci. A máme radi feedback a uprednostňujeme vždy nejakú konštruktívnu kritiku pred nejakým nezmyselným frflaním. Štvrtým bodom alebo štvrtou hodnotou je rozvoj, preto sme aj začali robiť IT, pretože nás fascinuje, že v IT oblasti sa dá nájsť riešenie na akýkoľvek problém. Radi objavujeme nové veci a snažíme sa nájsť možno nejaké neštandardné alebo iné postupy a spôsoby riešenia. No a posledným, ale rovnako dôležitým bodom je radosť a zábava. Nás IT skutočne bavia. Baví nás každý deň byť hrdinami pre našich klientov, ktorým zachránia deň alebo nejakým spôsobom vyriešia problém. A chceme aj v takej navonok suchárskej téme, ako IT vyzerá, priniesť zákazníkom zážitok, pri ktorom si povedia wow. A ľudia, ktorí zdieľajú tieto hodnoty, ktorí sa s nimi vedia stotožniť, a ktorí si myslia, že sú správne, tak to sú presne takí, akí hľadáme do nášho tímu.